Čaute ľudia, vítam som nová videa. V dnešnom videu hráme vlastne takéto vyberačky. Kam by sme išli, kde by sme bývali. Ja pijem v jaskyni? Áno, v jaskyni. OK. Je to dobré či zle? Čiže vieme, že je to dom na strome. Takže ja by som musela dom na strome. OK. Dosť vyhralo dom na strome. Keď čakaj. No, tady? Ne, tady tu. Ne. Som chcípla. Ešte raz. Hop, hop. Ako použiješ pohárty? Ja takto. OK. To vyhralo akože dosť, ale dobré. Na rebrík. Čo je ďalšie? Android alebo iPhone? Android podľa mňa. Android. Tak uvidíme, čo je to Android. Není? Jak? Že iPhone je lepší? To je sepiak. Keď to nie je sepiak, to je build. Čiže ešte raz. Boom, boom, parkour, rebrík. Čiže vieme, že je to iPhone. To vyhralo od iPhone. OK. Čo má tu? Čo je tvoj šport? Skúter alebo futbal? No moje futbal. Ale tak dám futbal. OK. Futbal vyhral o trošičku. Môžem povedať, že o dosť, ale o trošku. Teraz, keď ideme, poďme hore. Ak tady máme ísť. OK. Ja len tak, som rýchlo išla. No, bolo to zle. Som si nestihla prečítať na otázku. Super, zabila ma Peppa Pig. Čiže ešte raz po ťažkých schodoch. Čo je to za otázku? Čo používaš? Tak ja toto. To už viem. Že to ono. Podľa šípky mi ukazuje istote. Skočiť do diery. Pripomína mi to Ice Cream 4. Nedám toto. Ne, lebo to ne. OK. To vyhralo. Lebo to ani ja. Ktoré? Gate alebo... Čo je lepšie mať mokré? Gate alebo tričko? Tak ja dám tričko, keď tam sú. To by už dávno zdechli, kebyže to není ono. OK, vyhralo to o vážne malú trošku. Tu sa odfotíme sír. Nie je tu foťák. OK, mám isté je to. Marvel alebo DC. DC akože nie je tak dávam Marvel. Marvel pozerávam viacej. OK, DC prehralo
dosť. Ale mám rada akože aj DC, ale Marvel je lepší. Keď ideme ďalej. Čo je lepšie? Tak asi slnko. Lebo to teplo. Čo? Zima to nemôže byť. To je blbosť. Čo má to byť? Aha, Grinch. No poď po mne, poď mi. Výborne. Super. Znova ideme. Čiže my sme už sa dostali. Dobre. Keď ideme tady to. Ne, ja som chcípla. Ešte raz. Kade idem? Koko.